Minulý mesiac výberové konanie, tento týždeň prvýkrát v práci. Hovorím o novej vedúcej na oddelení kultúry, mládeže a športu v Žarnovici, pani Vlčkovej. Takže vítajte u nás v relácii. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. No, rád by som bol, samozrejme, keby ste sa nám, myslím tak všeobecne, širokej verejnosti predstavili. Teda odkiaľ ste, odkiaľ prichádzate, ste odtiaľto a čo vy a kultúra? Mhm. Ja som pôvodne z Banskej Bystrice, ale sa ma dohnalo srdce a vlastne sme sa tu pred 6 rokmi usadili a už sme si tu založili rodinu. V podstate, ako hovoríte, tieto prvé dni a všetko toto pracovné nasadenie, to je úplne také nové teraz pre mňa, také sklbenie toho osobného a pracovného života. Je to veľká výzva uchopiť to celé a správne to, vlastne správnym krokom vykročiť vpred. No, v prvom rade nás teda všetkých zaujíma, že či ste teda vôbec pracovali v takomto odvetvi, či teda inak povedané máte skúsenosti, alebo teda aj školu, ak to s tým súvisí. Mm-hmm. Viete, čo ja som študovala na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre na odbore kultúrológia, riadenie kultúry a turizmu. Tak ste teda úplne fundovaná v úplne tejto funkcii. Je to presne, je to tá oblasť a dokonca po 3. ročníku po bakalárskom štúdiu som mala vynikajúcu možnosť dostať sa pracovať do jednej rozprávkovej dedinky na Donovaloch. Mm-hmm. Čiže je to vlastne také sklbenie cestovného ruchu a kultúry a bola tam čiže také kvázi všetko v jednom. A tým, že ja som nastúpila do tejto rozprávkovej dedinky na vedúcu produkcie na pár sezón a potom som postúpila na vedúcu areálu, tak mám pracovné skúsenosti z tejto oblasti. A myslím si, že viem to aplikovať na takú kultúrnu oblasť v meste, aj keď to určite beriem ako výzvu a sú to vlastne všetko nové veci, ale myslím si, že takáto sklbenie toho človeka, že musí mať aj tie pracovné schopnosti, musí mať tie komunikačné schopnosti, musí to mať aj v sebe čas, aj ten záujem a práve toto sklbenie robí podľa mňa potom toho človeka vhodný na danú pozíciu. Ja som v podstate, ako sme sa sem prisťahovali, hneď ostala na materskej dovolenke, teda dovolenku si inak predstavujem, ale viete, ako to myslím. Áno, tak sa to volá. Áno, taký názov tomu dali. A potom v podstate už, keď bol čas, aby som si začala hľadať novú prácu, alebo som začlenila do toho pracovného kolektívu, tak ešte sa to oddialilo to pandemickou situáciou. Ale pred mesiacom približne sa vlastne objavila ponuka na webovom portáli pracovnom a ja som sa veľmi potešila, že je to presne také sklbenie toho kultúrneho života, to, čo som aj študovala, to, čo som aj robila, že je to aj v rámci toho organizovania, prinášania niečoho nového. A preto som na túto ponuku reagovala, bola som pozvaná na pracovný pohovor, absolvovala som aj druhé kolo, kde sme sa dohodli na nejakej vízii, kde sme si prešli nejaké náležitosti pracovné a vlastne tak sme sa dohodli, že až som tu. Takže ste pracovali v podstate aj v riadiacej funkcii, ak som dobre pochopil, že ste teda mali pod sebou nejakých ľudí, takže tohoto sa nebojíte, aj keď teda je tu malý kolektív. Áno, ale vlastne to ani nejde o to, že či je malý alebo veľký, to je skôr o tých, že každý je iný, ale to je na tom úžasné, lebo každý potom prispieje tým niečím a spolu sa vytvorí ten organizačný tím, ktorý už zastreší tú danú akciu a už je to vlastne o tom týme, už to nie je o tých jednotlivcov. A áno, mala som skúsenosť na tejto pozícii vedúca produkcia, kde už som vlastne ako mladá baba, ja som mala 23 rokov, už mala pod sebou ľudí od 15 rokov až po 60. A v podstate to bola taká široká tá plejada, ale je to len o tých ľuďoch, je to o tom, ako majú nastavenú tú pracovnú disciplínu a ja si myslím, že v prvom rade som musela ja ukázať, že čo je vo mne, že mám rešpekt tej práci, že mám rešpekt k ľuďom a potom už to mohlo fungovať. Dobre, tak s čím prichádzate do tejto novej funkcie? Aké sú vaše predstavy? Alebo začneme ešte trošku ďalej. Aké boli vaše predstavy? No, ste tu nejaký týždeň, už ste sa asi čo to poobzerali, rozhliadli.
tak je určite teraz iná situácia, ako keby som nasadla do úplne rozbehnutého vlaku, ako sa hovorí, a tie kultúrne podujatia tu fungujú, ide sa od jedného k druhému, ale momentálne je taká situácia epidemiologická, aká je. A preto vlastne ešte je veľmi skoro to nejako tak vyhodnocovať kultúrne, že ako to aj vnímam. Ale určite, čo viem, že čo by som chcela, aby tá kultúra, aká v meste Žarnovica bola, aby bola čula, aby bola komunikatívna, aby bola rôznorodá, aby bola spájajúca, aby to bolo pre všetky vekové kategórie a záujmové skupiny, aby sme sa vedeli ako mesto Žarnovica spojiť so záujmovými skupinami, občianskými združeniami, klubmi a vytvoriť spolu taký program, ktorý bude zaujímavý pre všetkých tých občanov bez ohľadu na vek, na všetky ostatné záležitosti. A malo by to byť stále o tom, že sa tu niečo deje, že je to rôznorodé a že tým, že my sme v podstate také menšie mesto, máme výbornú možnosť vytvoriť takú komunitu, byť medzi sebou komunikatívny, priamo sa opýtať, čo by kto chcel, naozaj tú spätnú väzbu prijať a aby nás proste táto aj niekde nás to aby nás posunulo aj ten rozhovor, lebo tá kultúra to nie sú len tie podujatia, to už je aj to, že my sa rozprávame, to je proste celý život, to je všetko to, čo sa formuje okolo nás. No, achillovou pätou, a teraz nemyslím len tohto mesta, myslím, že je to teda všeobecný problém, je návštevnosť takýchto rôznych akcií. Neviem, či vy ste sa nad tým zamýšľali, čo s týmto teda spraviť, pretože vy niečo spravíte a potom na druhej strane vidíte kvázi nezáujem, teda inak povedané malú návštevnosť. Takže ako by ste toto teda chceli riešiť? Čím? Tak určite je tam veľmi dôležitá vhodná včasná propagácia, aby sa o tom vedelo. Podľa mňa je veľmi dôležitá aj opakovanosť podujatí v nejakej téme, napríklad pre mládežníkov, že by sa robili nejaké stretnutia s odborníkmi a pravidelne by sa to opakovalo, čiže na takej opakovacej báze, aby si zvykli ľudia chodiť a vedeli očakávať, že aha, už o mesiac možno, že môžeme ísť tam, ideme tam. A pravda, že aj vyhodnocovať tie podujatia, lebo je pravda, že možno, že tí traja, piati ľudia sú nadšení touto myšlienkou, ale zistia, že z občanov vôbec nie je o to záujem. Čiže prispôsobiť sa im v rámci možnosti, pravda, že nedá sa všetko a hneď, ale bude sa to musieť vyhodnocovať, aby sme my vedeli, že keď pozmeme nejakú skupinu so zameraním, ja neviem, na country spev, či je o to záujem. Lebo to už nie sú potom malé finančné prostriedky a všetko, lebo sa vlastne platia vstupenky a ten musíš záujem to pre tú kultúru. Je to také, že ťažko to hodnotí, lebo to sa musí ako keby od toho spodku, že vlastne my už od tých detí by sme mali viesť tej kultúre. Je teraz ťažko možno tak preonačiť nejakého človeka, že zrazu začne chodiť na kultúrne podujatia alebo zrazu začne čítať knihy, že je to poviem taký dlhodobejší proces. Že od toho aj teda výchovy. No, vaša funkcia, alebo teda aj toto oddelenie má v názve oddelenie kultúry, mládeže a športu. Áno. Teda aký je váš vzťah k športu? Ako veľmi sa v ňom vyznáte, inak povedané? Budete vedieť organizovať aj takéto záležitosti športové? Tak taký všeobecný prehľad mám, čo sa týka športových udalostí a akcií všeobecných, čo sa na Slovensku koná. Veľmi určite budú nápomocné kluby, ktoré sa tu v Žarnovici nachádzajú. A je tam určite aj to, že človek chce a získava si tie informácie a vie sa prispôsobiť tým daným okolnostiam. No, čo teda najbližšie chystáte, aj keď teda vieme, aká je situácia, myslím, čo sa týka pandémie, ale teda vyzerá to lepšie a lepšie z týždňa na týždeň, tak môžu sa teda na niečo tešiť tunajší ľudia už po toľkých mesiacoch? Veríme, že im za chvíľočku prinesieme niečo, čo ich tak tých pandemicky unavených ľudí nabudí a dáme to kultúrny život nejako do pohybu. Najbližšie tak dátumovo sa teraz orientujeme na Medzinárodný deň detí, ktorý teraz plánujeme a vymýšľame, že tú koncepciu celého dňa. No a máte nejaké dva varianty, že keď sa to uvoľní, alebo opačne, že keď sa to neuvoľní? Zatiaľ sme len v štádiu. Zatiaľ sme len v štádiu rozhodovacom. Zatiaľ rozmýšľame nad tým, keď sa to uvoľní.
Že kde to bude. Optimisti. Áno. Teda. Sme optimisti vzhľadom na vyjadrenie ministerstva kultúry. Uh-huh. Ako nie, že z vlastného optimizmu, jasne, ale aj vzhľadom na čísla ukazovatele, tak sa uvidíme my. Ešte je ten mesiac, tak dúfajme, že to teda bude len klesať, myslím. Tá. Áno, ale je to presne taký dátum, že vlastne toho 1.6. je ten deň detí, čiže k tomu najbližšiemu, tomu 1.6. bude aj ten medzinárodný deň detí zorganizovaný mestom. Uh-huh. A vlastne už musíme dopredu myslieť, lebo tieto akcie sa dopredu aj obvolávajú tí účastníci, aj sa to plánuje, organizuje. Uh-huh. Čiže už k 31. keby sme sa my zobudili, tak by už bolo veľmi neskoro. To už by bola, a bola by to veľká škoda. To zase nie. No, niečo ste už teda behom rozhovoru spomenuli, ale teda ešte sa vrátim k tomu názvu vašej funkcie alebo tohoto mm-hmm. oddelenia, že je mládeže. Áno. Teda je tu a funguje tu teda v Žarnovici mládežnícky parlament. Ano. Teda chcem sa vo všeobecnosti spýtať, ako vy budete, nazvem to, spolupracovať s takýmito rôznymi združeniami, organizáciami fungujúcimi v meste. Určite bude, by som chcela, aby sme boli podporujúca tá strana za mesto, aby aj keď oni prídu s nápadom niečo zorganizovať pre mládež, aby sme sa vedeli dohodnúť, aby sme boli nápomocní. A aj z opačnej strany, keď my vymyslíme nejaké podujatie priamo orientované na mládež, aby tam bola tá kooperácia a aby sme sa vedeli vlastne stretnúť v nejakom bode, dohodnúť a vytvoriť také podujatie, ktoré tu mládež zaujíma, lebo je to veľmi, veľmi široká zaujímavá skupina. Je to v podstate od tých názročných až po 30-ročných. Je to veľmi ťažko uchopiteľná skupina, čiže sú vlastne tie podujatia musí byť špecifické pre nich a musia ich, naozaj ich musia na ten prvý moment očariť a upútať, lebo tam toho účastníka stratíme hneď. Čiže to je taká, to je veľká výzva. Čo sa týka nejakých vašich personálnych záležitostí, viete si predstaviť fungovať s takýmto zložením ľudí? Čo do počtu samozrejme myslím. Mm-hmm, alebo teda poškulujete v úvodzovkách po tom, že by sa tu hodil ešte niekto, teda nejaká sila? Zatiaľ je mi to ešte veľmi skoro vlastne hodnotiť, či tu budeme stačiť, či to nebude stačiť. Podľa mňa sa to presne vykryštalizuje už, keď budú tie podujatia, keď už budeme to musieť technicky, materiálne zabezpečiť personálne. Čiže tam sa vlastne rozložia tie úlohy a podľa toho sa zistí, že čo. Ale veľmi sa teda teším na spoluprácu s organizačným tímom a sú to rôzni ľudia. Javia sa zatiaľ za tých pár, naozaj 2-3 dní veľmi šikovní s nápadmi, tak ja verím, že to spolu zvládneme a že budú občania aj spokojní. Z takého dlhodobého hľadiska je niečo, s čím sem vstupujete do tejto funkcie, že by ste chceli časom vybudovať, alebo zaviesť, alebo zorganizovať, pritiahnuť sem niekoho top? Hej? Dobrá otázka. Ale ťažká odpoveď. Áno. Vidím. Musím si to premyslieť. Ale mne napríklad v Žarnovici chýbajú také veľké organizované podujatia, koncerty. Mm-hmm. To mi príde, že je to vlastne v takej menšej forme, že to bolo doteraz napríklad v rámci dňov mesta alebo v nejakých v kultúrnom dome, kde je tiež tá kapacita obmedzená. Čiže skôr kapacitne väčšie predstavenia a koncerty robiť. Mm-hmm. Nemám konkrétne, že koho by som chcela, ale určite by to boli známe slovenské, české mená a také, aby bol záujem o to. Mm-hmm. Čiže asi v tejto oblasti, tieto kultúrne, to kapacitne veľké. Mm. A nebojíte sa o to, čo sme sa rozprávali, o tú návštevnosť? Hej? Že teda Tak určite to sa bude musieť vyhodnotiť a určite to sa aj ukáže, to bude aj na tej propagácii, aby sme stiahli aj z okolia, keď to už bude veľký koncert, aby vedeli o tom ľudia, aby prišli. Dobre, tak ja myslím, že už len teda, myslím, že všetci vám zaprajú do novej funkcie, aby sa vám to splnilo, to, čo ste si vysnívali, a aby sa vám darilo. A pre túto chvíľu ďakujem za tieto informácie. Ďakujem veľmi pekne.